Pekný deň všetkým fanúšikom televízie Spartak TV. Vítajte pri ďalšom dieli diskusnej relácie z kabíny, kde tradične prichádzajú členovia Spartaka Trnava, aby prebrali najaktuálnejšie témy z dielne Spartaka Trnava. Dnes sú to teda dvaja najnovší hráči v kabíne Bílych Andelov, a to ofenzívny záložník, alebo teda útočník Štefan Pekár. Ja vás zdravím, ďakujem. A takisto aj šikovný krídelník Tomáš Brigant. Ja vás tiež zdravím. Chalani, takže na začiatok otázka jednoduchá. Prvé dojmy zo Spartaka Trnava, ste tu už v pár dní, takže prvé dojmy, Peky. Tak ja zatiaľ mám pocity výborné a ja hovorím všetko okolo toho, ak sa to tak narýchlo zomlelo, takže ja hovorím, tie pocity sú najlepšie a hovorím, ten štadión krásny, takže ja už som sa sem tešil aj predtým, na tej to nevyšlo a teraz som rád, že som sem prišiel a tie pocity sú tie najlepšie, zatiaľ aj kabína, všetko super, takže paráda. Brigi, tvoje pocity po pár dňoch v Spartaku? Tak moje pocity sú super, väčšinu času trávim s Pekým, čo už sme sa aj poznali vlastne z Mijavy, ale ako hovoril aj Peky, že štadión, všetko, ľudia okolo, chalani v kabine, je to výborné, už len makať, aby bola hra dobrá. Peky, s tebou sme si teda rozobrali zápas s Nitrou, kde si teda prvýkrát nastúpil za Spartak Trnava, stretnutie teda skončil remízou 2-2. Tvoj pohľad na to stretnutie, asi je škoda, že sa to, aj keď je to len príprava, nepodarilo dotiahnuť tých 2-0 10 minút pred koncom k víťazstvu. Tak určite je to škoda. Každý zápas chceme vyhrávať a posilňuje to naše sebavedomie. A je škoda, keď vyhrávame 2-0 a stratíme taký zápas, ale tak vždy je lepšie ho teraz stratiť. Ako v lige by sa to nemalo stávať, lebo sú dôležité každé body. A hovorím, keď vedieme 2-0, tak už skúsenie to musíme nejak uhrať ešte 10 minút dokonca, takže tam sa to stalo aj vlastne proti Baníku Ostrava, takže to bolo dva razy za sebou, tak ja dúfam, že to bola len nejaká blbá náhoda a určite sa z tých chyb poučíme, a aby sa to nestávalo. Môže sa takéto niečo stávať aj z toho ohľadu, že jednoducho v tých prípravných zápasoch, možno teraz už v závere okolo tých 60. 70. minúty príde nejaké frontálne striedanie a tá hra sa môže nejako rozpadnúť oproti tomu, čo sa snažíte, povedzme tú hodinu, kým ste na ihrisku, povedzme tá úvodná jedenástka? Tak určite sa niečo zmení, ale tak ja si myslím, že nemôžeme hľadať v tomto takú výhovorku, aj keby sme sa premenili celé mužstvo, tak vlastne malo by sa to už udržať a dohrať do víťazstva. Ty osobne, ako si sa cítil pri prvom zápase s novými spoluhráčmi? Predsa len ten čas bol krátky, v pondelok si sa zapojil do tréningu, v útorok už si hral zápas. No, je to rýchle, hovorím, som tu, to bol vlastne hneď na druhý deň zápas, ale tak hovorím, veľa chalanov poznám, ale tak ja si myslím, že na prvý zápas to nebolo nejak zle jasné, že sa budeme lepšie na tom ihrisku cítiť, keď budeme mať viacej tréningov za sebou, aj spoločne sa zohráme, takže ja verím, že to bude každým zápasom lepšie, ale tak hovorím, škoda, že sme to nevyhrali a to sebavedomie by bolo silnejšie. Vy obaja ste teda prišli do Spartaka Trnava teraz v lete spoločne s Andrejom Lovásom, ste tri slovenské posily, ktoré prišli, ale ten káder sa teda povedzme posilnil hlavne teda hráčov zo zahraničia. Vy obaja ste hrávali skôr v kluboch, kde ste možno mali skôr šťastie na taký ten domáci tovar, povedzme. Či to bola Mijava, alebo teda aj Senica, takže aké to pre vás je teraz mať v šatni zrazu toľko legionárov a cudzích hráčov? Pretože Matúš Čonka spomínal, že si zatiaľ tí hráči vychádzajú v kabine veľmi dobre, takže môžete to potvrdiť teraz po tom svojom príchode, Peky? Tak určite. Ja si myslím, že to je dnešný profesionálny futbal, takže je v kabine rôzny mix hráčov, ale tak je dôležité, aby sme mali každý s každým rešpekt a dobrý vzťah, tak či tak na ihrisku, ako aj mimo neho, a ja si myslím, že takto môže fungovať a je jedno, koľko je tam Slovakov a koľko je legionárov, aj keď, ako hovoríš, Mijave, to vlastne bolo len o domácich, ale tak každý klub mal inú filozofiu a tam vlastne jasne chceli vlastne Slovákov, takže to bolo tak postavené, ale tak ja si myslím, že to je normálny futbal. Všade sú legionári a dôležité, aby boli prínosom a aby sme si pomáhali jeden druhému a aby nám to šlapalo na ihrisku, aby sme vyhrávali. Brigi, teda tvoj pohľad na tých zahraničných spoluhráčov a nejakú takú prvú vážnejšiu skúsenosť možno s tým, pretože ani v Brne sa nejako netlačili zahraniční futbalisti v šatni? To je pravda, tak aj tým, že som tu kratší ako Peky, tak ešte sa vám tak okúkávam,
sledujem chalanov a tak. Ale ja si myslím, že nebude problém s nikým, že všetci keď budú takí, akí sú, čo som počul aj od ostatných a budeme ťať za jeden povraz, tak že to bude super. Pobavili sme sa teraz o vašich spoluhráčoch, ale zahraniční teda je tu aj tréner Nestor El Maestro. Ako zatiaľ na vás vplýva na obidvoch po tých pár dňoch? Určite s vami teda už nejako hovoril, obaja ste boli na nejakom osobnom pohovore, takže ako zatiaľ vnímate možno vy jeho peký prvý? Tak je to na vysokej úrovni profesionálne, takže ja si myslím, že má to hlavu a petu, aj keď musíme sa trošku zdokonalovať v angličtine, ale tak ja si myslím, že to je normálne a väčšinu rozumieme a kto nerozumie, tak sa opýta alebo si pomôžeme, tak v tomto je to také iné, ale tak ja si myslím, že to je tiež futbal a nie v každom klube je také národnosti tréner v akom klube je, takže ja si myslím, že to je taká trošku zmena, ale tak ja si myslím, že to nebude problém a tie tréningy sú dobré a má to hlavu a petu a ja dúfam, že chytíme začiatok a to bude veľmi dôležité a ja verím, že nám to bude fungovať všetko a bude to klapať. Brigitte, a tvoj pohľad na trénera, doplnil by som to teda, že je to coach, ktorý má za sebou také zastavky ako Schalke 04 Hamburg, takže aj to možno vzbudzuje taký rešpekt, že naozaj ten tréner vie, čo robí? Áno, tak keď sledujeme na tréningu trénera vlastne oboch, tak je na ňom vidno, že si prešiel tou nemeckou ligou. Vlastne tam to je úplne na inej úrovni, ako tu si myslím a je to vidno a prenáša to aj na nás, že by sme mali byť fakt tí profesionáli, ktorí keď sú na ihrisku, tak makajú a makajú na 100%. A tak to má byť, podľa mňa. Ty si z Brna priniesol také ľahšie zranenie, zatiaľ si sa teda pripravoval individuálne, takže otázka, ako by to s tebou mohlo vyzerať do soboty možno, prípadne ako to s tým tvojim zranením teda celkovo vyzerá? Tak to bolo také ľahšie zranenie, my sme sa vlastne dohodli aj s chalanmi v kabine, s fyzioterapeutmi, že by som od pondelka mal ísť naplno. Budeme ti držať palce samozrejme. No a v sobotu nás čaká posledný prípravný zápas. Maďarský je to Gyer, bývalý maďarský majster, čo sa tam teda stalo, všetci dobre vieme. Momentálne druholigové maďarské mužstvo. Máte nejaké skúsenosti s maďarským futbalom? Viete, čo nás čaká v sobotu, Peky? Tak v príprave sme odohrali viacej razy s maďarskými mužstvami zápasy a ja si myslím, že ten Eto Gyer sa pomaly šplhá tam, kde patrí, takže určite nás čaká kvalitné mužstvo, ktoré je tiež doplnené o pár Slovákov, čo tam teraz prestúpili, takže čo sa tiež osobne poznáme, takže ja si myslím, že to bude kvalitné mužstvo, ktoré chce túto sezónu postúpiť do maďarskej prvej ligy a bude dôležité dobre sa pripraviť a ten zápas odohrať tak, aby sme vyhrali, aby sa nám to sebavedomie zdvihlo a ja verím, že aj bude hra dobrá, že naplníme ambície. Vy ste si teda neprešli úplne celou tou letnou prípravou, ale teda hrali sme v Jaslovských Bohuniciach, v Rakviciach. Teraz teda tá generálka sa hrá tu u nás doma, takže Peky, ty keďže nastúpiš zrejme s najväčšou pravdepodobnosťou do tej generálky, tešíš sa na ten prvý zápas na štadióne, ktorý si teda už viackrát navštívil, ale nie v červeno-čiernych farbách. Tak určite sa teším a presne dohovorím, zatiaľ som tu vždy bol ako hosť, takže teraz to bude niečo iné a na to sa teším. Ja dúfam, že prídu nejakí ľudia, že ich bude chodiť aj cez ligu. Sme tu kopa nových hráčov, tak ja verím, že dúfam, že nám dajú šancu a že nás budú pozbudzovať a vytvoríme si tu v lige nejakú pevnosť, skade sa budú ťažko nosiť body. Vy obaja ste teda proti Spartaku Trnava nastúpili v lige za konkurenčné mužstva, Peky, ty teda proti Mijave a na internete sa objavil taký zaujímavý príspevok, že ty si dával góly Trnave na počkanie. V každej sezóne sa ti teda darilo proti Spartaku Trnava, takže ako si vnímal možno tie zápasy proti Billy Mandelom, keď si hrával teda za Mijavu, alebo teda aj predtým v Ružomberku? Tak Trnava je pojem a hovorím, má nejakú históriu, je to značka na Slovensku a Trnava, kde príde, tak tie mužstva sú vyhecované proti ním a prídu fanúšikovia, takže to sa hrá lepšie aj tým druhým mužstvom, takže v tomto je to vlastne pre Spartak trošku možno nevýhoda, lebo tie mužstva sú určite nahecovanejšie a tak to bolo aj keď sme boli v Mijave, takže my sme sa tešili na tie zápasy s Trnavou, lebo sme vedeli, že nebude na štadióne 1000 ľudí, ale že tam bude 3000 ľudí a preto sa hrá futbal a bodaj by bolo takých zápasov čo najviac, takže a to už, že mi to tam padlo pár razy proti Trnave, tak to neviem, či by som za tým hľadal nejakú tú, no to bola možno skôr náhoda, alebo tak, ale tiež sa mi hralo samozrejme dobre a
mal som chuť v tom zápase a hovorím, ale to bolo tými divákmi a všetkým, takže ja si myslím, že to aj preto. Brigi, ty si teda tiež zahral proti Spartaku Trnava, hlavne teda v minulej sezóne v drese Senica, aj teda ešte za Mijavu na jeseň. Takže aj pre teba, ako si vnímal zápasy proti Spartaku Trnava, ktorý vždy bol známy tým, že mal teda tú fanúšikovskú základňu, aj keď teda na jar v drese Senice si si ju asi až tak nevychutnal pre tie pomery, ktoré tu teda jednoducho boli. Aj keď teda po posledný zápas v Senici už fanúšikovia opäť nejako rozbehli a vy ste sa rozlúčili so súťažou víťazstvom. Tak ja beriem zápas, proste každý zápas ako zápas, ktorý chceme ísť vyhrať. Či to je v jednom ústve, či v druhom. Ale samozrejme na Slovensku sú kluby ako Spartak, proti ktorému sa každý super vyhecuje úplne na maximum a aj tí fanúšikovia vás nabudia a sa vám hrá oveľa lepšie, jak Peky povedal. Keď príde na zápas 300 ľudí, tak ani hráte pomaly pred prázdnym ihriskom, ale keď ich príde 3000, tak už aj do vás ide taká tá väčšia chuť a hrať. Za sebou teda máte obidvaja okrem pôsobenia v Mijave ešte jeden spoločný bod a to tým je, že ste obaja pôsobili v Českej republike, ty teda Peky ešte dávnejšie v Mladej Boleslavi, teraz v Baníku Ostrava. Tomáš, ty teda ešte doteraz si bol kmeňovým hráčom zbrojovky Brno, za ktorú si aj čo to odohral v najvyššej súťaži. Veľakrát sa spomína, že česká súťaž je kvalitnejšia. Váš pohľad na toto, v čom je česká súťaž kvalitnejšia ako slovenská liga? Je ten herný rozdiel až taký veľký, alebo je to nejako v tej infraštruktúre, zázemí tých klubov, Peky? Ja si myslím, že až taký obrovský rozdiel tam není. To si možno len namýšľajú niektorí, ale tak určite Slavia, Sparta, Plzeň sú niekde inde. Nebudeme si klamať aj podmienkami, aj všetkým iným, takže to proste tak je, ale ja si myslím, že tie ostatné mužstva sa kľudne môžu urovať s našimi, takže to vidíme aj v prípravách a takže proste aj my sme vyhrali vlastne s Brnom, aj keď som tu ešte nebol, takže ja si myslím, že to sú nie nejaké zase mužstva, čo by nás prehrávali a v živote by sme s nimi nevyhrali, takže to sú také mužstva, ak my akurát je to možno trošku také agresívnejšie, fyzickejšie, ale ja si nemyslím, že tam je nejaký veľký rozdiel až na tie tri mužstva, hovorím Slavia, Sparta, Plzeň, každoročne sa dostanú do tých skupín, európskych súťaží majú väčší koeficient, takže ten kredit tej ligy je automaticky väčší a proste ja si myslím, že to je o tom a možno trošku tie médiá, takto aj keď tu je to na veľmi dobrej úrovni, ale tak keby takéto niečo mal každý slovenský klub, tak by to možno vyzeralo inak, ale bohužiaľ to tak není a v Čechách sa tomu trošku viacej venujú, či je na klubovej úrovni, takisto aj noviny alebo tak, takže viac sa o tom píše, takže určite v tomto sú trošku poprečie a je to väčšia reklama určite pre futbal. Brigi, aj tvoje názor, keďže teda Českú ligu si vyskúšal? Áno, tak určite keby takéto niečo robili každé mužstva, v Česku to robí podľa mňa každé jedno mužstvo v lige. A to je aj vidno ten rozdiel, proste tu na Slovensku chodí málo ľudí na štadión, už keď hrá prvý s druhým, tam príde ani nie 1000 ľudí. A v Čechách to vidíte už len na tom, že hrá príklad 11. mužstvo so 14. a príde tam není problém, aby prišlo 3,5 až 4000 ľudí. Tak v tomto vidím ja taký ten problém. Verme, že v tejto sezóne tu Českú ligu aspoň trošku ponaháňame, možno v tej návštevnosti. Naša najvyššia súťaž sa rozbieha už o týždeň, aj pár dní navyše k tomu samozrejme. V prvom kole privítame doma Michalovce. Čo by mohlo teda platiť na Michalovce? Určite bude dobré sa víťazne navnadiť v sobotu a teda čo je taký správny recept na Zemplínčanov, Peky? Tak určite si ešte aj s trénerom sadneme k tomu a rozoberieme si silné stránky Michaloviec a ja verím, že sa dobre pripravíme a ten zápas zvládneme, aj keď ja hovorím, my sa pozeráme na seba, bude to o nás a ja si myslím, že máme dobrú kvalitu v kabine na to, aby sme s Michalovcami vyhrali, takže musíme byť dobre nastavení v hlavách a ja verím, že to pôjde a že hlavne fanúšikovia nám pomôžu a aby sme vyhrali. Čo sa týka celkovo tej ligovej konkurencie, bude v nej tento rok Senica, hoci sa teda viedli všelijaké polemiky o tom, či Senica nastúpi do ligy. Brigi, sledoval si nejako, alebo sleduješ tú prípravu, keďže strávil si tam jarnú časť, tebe osobne sa tam darilo, celkovo to mužstvo na to, ako sa poskladalo tesne pred súťažou, dosiahlo dobré výsledky, takže sleduješ tam tú prípravu a ako ju možno hodnotíš ako bývalý hráč? Áno, sledujem, som aj v kontakte s chalanmi, ktorí tam zostali, ktorí tam boli minulú sezónu.
A je to tam také no zvláštne, pretože každý vieme, v akej situácii momentálne sú, že tam chodia hráči na skúšky. Niekedy to kvalitou svojho nemajú aj na druhú ligu, ale proste niekoho si tam nechať musia. No a ja určite im v lige budem držať palce, lebo ja som tam zažil krásny pol rok a prajem im všetko len dobré. Ten prvý pol rok si teda strávil na Myjave a keďže obidvaja máte skúsenosti s kopaničiarmi, tak sa nedá neopýtať na to, ako ste prežívali možno tú situáciu, ktorá tam v zime nastala. Peky, ty si odišiel iba naozaj chvíľku predtým do Baníku Ostrava ako kapitán mužstva, takže ako si to vnímal, že klub, v ktorom si zažil asi najkrajšie obdobie doteraz v kariére, dopadol ako dopadol? Tak hneď by som chcel povedať, že ja som nevedel, že takéto niečo sa udeje a ja som tesne predtým odišiel a hovorím, akože nečakal som to a takisto nikto z tej kabiny, takže určite to nebolo príjemné aj pre nás. Ja som tam zažil krásne roky, aj spomienky, takže je tam výborné zázemie a majitelia tam robili dobrý futbal a fakt nám tam nechybalo nič, ale tak je škoda, že to takto dopadlo, ale je to ich rozhodnutie a s tým my nič nespravíme, takže oni sú majiteľi a proste tak sa rozhodli, ako sa rozhodli, ale tak ja si myslím, že je to škoda, pekný útulný štadionik, aj keď síce moc ľudí tam nechodilo, ale tak to nemôžeme porovnávať 10-tisícové mesto s nejakými väčšími mestami, takže ja si myslím, že ale to bol zdravý klub, ktorý fungoval a je to škoda, čo sa stalo. A ja verím aj tak, že možno za pár rokov sa zase dostanú do povedomia a určite sa dostanú vyššie, ako teraz sú v tej štvrtej lige. Bri, ako si ty vnímal tú situáciu? Ty si tam bol teda iba na hosťovaní, ale ako sa ťa to teda dotklo, tá predvianočná situácia na Myjave? Tak nebolo to príjemné ani pre jedného hráča. Vlastne sme sa to dozvedeli 2-3 dní pred Vianocami, myslím. To bolo. Hej, a nikto s tým ani nerátal, ani si to nepripúšťal, takže pre každého to bolo prekvapenie, čo sa stalo. Myjava teda určite v súťaži v tej jarnej časti hlavne chýbala, dalo by sa povedať, že sa ozývalo veľa hlasov, že pomohli hlavne Slovanu Bratislava tým svojim odhlásením zo súťaže. Ale napriek tomu asi to narušilo nejakú tú integritu a tej súťaže v jarnej časti Pechy. Tak určite to dosť narušilo, lebo tak keď sa na to pozrieme po polke súťaže, vlastne už bolo jasné, že nikto nevypadne, takže to veľmi narušilo celú tú ligu a niektoré mužstva automaticky nemuseli sa vôbec ani posilňovať ani nič, takže tá liga tým určite utrpela. To je jasné, to si nebudeme klamať, ale tak bohužiaľ už je to za nami a ja dúfam, že už sa takéto veci nestanú, lebo určite to není dobré, keď sa takéto niečo stane a ten kredit tej ligy trošku padne, no, po takomto období. Fopá, povedzme. No. Všetko zlé na niečo dobré sa hovorí, možno pre teba, Brigy, práve to bolo dobré, že v Senici prakticky počas jary ste nezažívali žiaden tlak, napriek tomu, že tá príprava tam bola hektická, mužstvo sa dalo dokopy prakticky 2 týždne pred súťažou. Takže dá sa povedať, že napriek tomu, že si bol súčasťou Myjavy na jeseň, tak možno ti to aj nejako trošku pomohlo v tej jarnej časti, že sa Myjava neodhlásila a v Senici ste si naozaj ten pol rok mohli užiť. Áno, ako hovoríš, niečo zlé na niečo dobré a myslím, že to sa aj stalo. Takže ja ako som bol rád za to, za ten čas, čo som strávil aj na Myjave aj v Senici. Obaja teda máte za sebou takú hektickú sezónu, povedzme, aj vďaka tej Myjave. Takže aké sú vaše teraz ciele do tohto ročníka, ktorý strávite v Spartaku Trnava, Peky? Tak ja dám do každého jedného zápasu všetko a ja dúfam, že sa nám bude celému mužstvu, celému tú zázemiu v klube s fanúšikmi dariť a že budeme vyhrávať. Nebudeme si klamať, že proste trnavský fanúšik je náročný, ale aj najlepší. Takže proste to tak je a oni chcú vidieť výhry. A ja verím, že budeme vyhrávať a budeme sa držať hore, lebo Trnava si zaslúži hrať o tie najvyššie prečky. Takže pozrime sa na ten štadión a na zázemie, na divákov. Takže ja si myslím, že nemôžeme sa tu my uspokojovať s nejakým stredom tabulky, ale musíme hrať hore a ja verím, že sa nám to podarí. Brigy, aj tvoje ciele do novej sezóny? Tak o cieľoch tiež maká na 100%. A odovzdať v každom jednom tréningu, v každom jednom zápase maximum a byť prospešný pred tým a ukázať trnavským fanúšikom, že
že si tu proste zaslúžim byť v tomto klube. Obom vám v tomto samozrejme budeme veľmi držať palce a veríme, že sa vám podarí naplniť vaše ciele a rovnako sa podarí naplniť ciele Spartaka Trnava v novej sezóne. Veľmi pekne ďakujem, že ste prijali pozvanie k nám dnes do štúdia. Stredopoliar, to je ofenzívny záložník Štefan Pekár. Ďakujem aj ja. A krídelník Tomáš Brigant. Ďakujem aj ja. Ja veľmi pekne ďakujem, že ste dnes sledovali reláciu z kabíny, no a vidíme sa a počujeme pri ďalších programoch televízie Spartak TV. Dovidenia.